že ste si našli čas na sledovanie juniorských správ z mesta Čadca. V mesiaci november vás čaká veľa zaujímavých vecí, tak si to nenechajte ujsť. Návšteva cintorínov na všetkých svätých patrí neodmysliteľne k novembrovému času. V 8. storočí určil pápež Gregor IV. Sviatok všetkých svätých na 1. november, ktorý mal byť spomienkou na známych kresťanských svätcov. Tento zvyk sa postupne rozšíril a v kalendári sa zakotvil aj 2. november ako pamiatka zosnulých dušičky. Určite i vy, kamaráti, pôjdete spolu s rodičmi na cintorín navštíviť tých, ktorí tu už nie sú medzi nami. Od roku 2001 na Slovensku 17. november slavíme aj ako deň, ako štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu. Sviatok je medzi verejnosťou známy aj ako Deň študentstva. Tento deň by mal byť symbolom demokracie a slobody. Vo štvrtok 24. novembra bude sláviť 60. výročie Základná umelecká škola Jozefa Potočára v Čadci. Školu navštevuje vyše 900 žiakov nielen z Čadce, ale i z okolitých obcí. Svoj talent tu môžu rozvíjať vo všetkých umeleckých odboroch. Pánovi riaditeľovi Petrovi Byčiankovi a všetkým pedagógom prejeme veľa pracovných úspechov a ešte viac talentovaných zverencov. A žiakom prajeme okrem talentu aj chuť ho rozvíjať. V piatok 25. novembra sa v Čadci uskutoční predstavenie folklórneho súboru Kysučan pod názvom Na tú svetu Katarínu. Umelecký vedúci a zároveň choreograf súboru Jozef Vrábel spracoval a nacvičil pôvodné tance z Horných Kysúc, ktoré sa tak viaže ku katarínskym zvykom. Milí diváci, môžete tak zažiť kúzelný večer s ľudovými zvykmi vašich starých rodičov. Podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Európa je priestor bez hraníc, v ktorom žije mnoho národov a národností. Každý je iný, všetci sme rôzni, preto hľadáme cesty, ako v miery, úcte a ohľaduplnosti v tomto priestore navzájom spolu nažívať. Jedným zo spôsobom hľadania tejto cesty sú na školách aj medzinárodné projekty. V základnej škole Rázusovej bol schválený grant v rámci projektu Erasmus+. Projekt bude trvať 24 mesiacov. Začal sa 21. septembra 2016 a končí 29. 2018. Škola bude spolupracovať so školami z Litvy, Turecka, Španielska a Rumunska. Všetkým, ktorí sa zapoja do projektu, prajeme veľa úspechov a veľa krásnych zážitkov. O priebehu vás budeme určite informovať. Kultúrne poukazy sú jednou z možností, ako zaplatiť vstupne do divadla, na koncert či do kina. Ak vám ostali ešte kultúrne poukazy, môžete ich ešte využiť na podujatia či kino v Čačianskom dome kultúry do 11. novembra 2016. Pozývame vás aj spolu s rodičmi na vianočný koncert s príchuťou jedinečnosti v podaní vynikajúcej slovenskej hudobnej skupiny Freejile 30. novembra v Dome kultúry Čadca o 18. hodine. Skupina je zložená z populárnych osobností, známych z rôznych televíznych seriálov, divadelných muzikálových produkcií či TV show. Napríklad Braňo Kostka, Soňa Norisová, Helena Krajčiová, Svetlana Rimarenko a ďalší. Ich predstavenia sú plné nielen výbornej hudby, ale predovšetkým skvelého humoru, vďaka ktorým zažijete neopakovateľný večer plný zábavy. Verím, že ste s nami strávili príjemné chvíle a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami v decembri. Margareta Stríčková a Dávid Zhoník.